Ďalšia hlúpa iniciatíva poškodzujúca československé vzťahy. Rozhodnutie Českého rozhlasu ukončiť spoluprácu so slovenským rozhlasom, lebo si chce počkať, či bude STVR dodržiavať princípy objektívneho a nezávislého média, je také trápne, ako by som sa ja rozišiel s priateľkou, lebo si chcem počkať, či mi bude verná. Neviem, na čo sa to zasa českí bratia hrajú, cítiť z toho neprekonaný komplex mentorstva a potreby vo všetkom nás poučať, ale aj závan protektorátneho myslenia s jeho selektívnym posudzovaním, s kým smú sluhovia ríše kolaborovať. Ľudia s protektorátnou mentalitou si totiž ako typickí sraby vždy trúfnú na Slovákov, alebo na niekoho slabšieho a menšieho. No nikdy nie na Nemcov alebo Američanov. Ale chcel by som dôrazne pripomenúť, že české verejnoprávne médiá majú ďaleko od objektívnosti a nezávislosti. A že nemajú ani to najmenšie právo kohokoľvek poučať o tom, ako sa to má robiť. Človek by povedal, že za drobnú maškrtu z Bruselu budú už aj aportovať. Čo mi je však ľúto, že takýto tupý a nezmyselný krok znova zhorší už aj tak dosť naštrbené vzťahy. Len pred pár dňami sme si vo výbornej atmosfére na tradičných slávnostiach Bratstva Čechov a Slovákov na Veľkej Javorine slubovali to hurbanovské tu bratia navždy stretávať sa budú a že Československú vzájomnosť nejaký politik nezničí. Už predtým som upozorňoval, že to nebude také jednoduché, že je oveľa ľahšie vzťahy poškodiť ako napraviť a že krok fialovej vlády bude mať dlhotrvajúce následky. Správanie českého rozhlasu je dôkazom nadčasovosti Bonmotu z čas bývalého režimu, že iniciatívny blbec je horší ako triedny nepriateľ.